konečne! Ale vieš čo, nejdeme. Ešte buď na mobile bez smerovky do piče. Tiško, toto nikto nemôže vidieť. Tak to ste skráč. Ja sa mám začať na kopec. Jedi, jak máš bavorák. Na Audi by si to nemohol, ale bavorák... Páčo by ste akože ma Audi nemohol. Lebo, to je bavorák. To nemá ni smerovky, toto pôvodne. Nemyslíš, že má? Nie, to máš také zelené kokotiny. Čo tam mal to na aute? Také, viete, písne dáva smerovku na tomto aute. Bavorák nedáva smerovku. Inak fakt. Ja ti blikám celý čas a ty tam stojíš, ak už si tam mal minimálne 5-krát byť v obchate. Ty mi neveríš? Ty mi neverí, to ma normálne zranilo. On mi neveril, normálne ma to zranilo v srdiečku. Verím za tým, že ty si mi neveril. Nehoda. Čo, ideme sa opýtať, či treba helpnúť? Jak sa tam dá proste do piče najebať? Tady to poľadne totálne sa rozbiehal, vieš? Ako si nevychytal. Starý dedo už bol trošku nejaký už prispatý. Možno to nebolo spánkom. Zloží niekto, keď ješ, tak to sa nejaký. Ale ty kokos. Tak si tam dobre vykydal. Teda, že jak tam môžeš zaparkovať? Jak tam môže niekto zaparkovať? Vieš čo? Že idem tam, ja som ho potlačil ešte viacej do roli. Sorry, ja som tak vytáhnúť kamaráde, namiesto Jerka som dal. Ježko. Ty si prešiel Ježka. Piču. Neprežil. Áno. To by bolo cítiť. Ja To som tu bolo cítiť. Ja som niečo... Smejeme sa na kokotovi, čo vyjebe auto, ale ja prejdem Ježka do piči. Ty si dávaš minule pozor na myš na ceste a teraz prejdeš Ježka? A myš to je... Však ale na tu si dával pozor. Ja som vyjebal Ježka? Čo, ak to bola Ježica? Tichá, ty základom kraje, že nevyprávaš na kameru. No ticho, je tu kamera v aute. Ty kokos, to mi kokotiny a komedo. Smejeme sa na niekom, kto sa vyjebe a ja zrazu prejdem Ježka do piče. Tak čo ti jebe? Natáčaš to práve teraz? Áno, ja furt zapínam kameru. Ježko, mám pozdraviť YouTube do piče. Chudáská príroda. Či ti chce bitku alebo podobné pičoviny. Dobre. Dobre, zabili sa Miloša teraz. Ukáž, aj dobre to ide. Celkom dobre to ide, čo ti jebe? Som prekvapený z tej na osmičky. Ešte existujú. Čo ti jebe?
minútu. Dobre. No daj. Počkej, zatač. Aj tak. Zadnú nápravu trošku voľnejšiu. Počujem, ale kúkaj, čo mi zostalo v ruke. Šalka. Do piče. A ide to aj toto, ale... Ide, hen tam vpredu je. A drbe mu to, strašne mu to drbe. Hej, však ja už minulé diel, že my keď ideme s ním v aute, a on hovorí, že moc zadu sa akože nehýbte. To je kokot. Že minulé sme takto boli na fukáranikom, ja mu vystrelal 6 razy po sebe ventilka a odtiaľ sme ju hľadali. Tá zadná náprava čo? Drb, ty kokot. Skoro som sa posral. A toto mi zostalo v ruke, ty kokot, čalpáka. Aj to nemáš ako nadávať, prosím, lebo ten herec je taký. Ale to ty hovorí ten dubbing, jak tam, že o, to páni, vieš, aj tak. To ešte iba jedna mokro. Lásky. Teraz tak aj som reklamu na to. Guardi, sono